Takže momentálne sa nachádzame v operačnom stredisku tunela Horelica. Je to veľmi dôležité stredisko, ktoré rieši plynulosť a bezpečnosť premávky na diaľničnom úseku D3. Aj zo záznamov z kamier tohto operačného strediska sme videli, že tá intenzita dopravy je tu veľmi vysoká. Preto chceme deklarovať, že výstavba D3 je našou absolútnou prioritou. D3 sa plánuje stavať z európskych fondov. My európske fondy na to máme rezervované. Vieme, že je nesmierna potreba vybudovať aj druhú rúru tunela Horelica, ktorá sa momentálne pripravuje, a tomu nám môže dopomôcť aj pripravovaný zákon o strategických investíciách, ktoré ministerstvo dopravy pripravuje vo svojej dielni. Tento zákon bol minulý týždeň predložený na vládu Slovenskej republiky, kde bol schválený. Veríme, že bude schválený aj v parlamente, a podstatou tohto zákona je urýchliť prípravné konanie na našich stavbách. Aj stavby samotné sú také tri hlavné body, ktoré zákon rieši, a to je zlúčenie územného stavebného konania, odstránenie špekulantov s pozemkami, a tretia časť je skrátenie, respektíve zoptimalizovanie procesov EIA tak, aby boli v súlade so smernicou Európskej únie a nie nad jej rámec.